No, v tomto videu by som chcel dať do pozornosti dôležitosť stretchingu, pretože verím, že nie som jediný, čo žije rýchly a uponáhľaný život. A pýtal som sa umelej inteligencie, či má stretching nejaký vplyv na našu psychohygienu, a toto je to, čo mi napísal. Stretching prepína telo zo stresu do kľudu, spomaluje dých, znižuje tlak v hlave a doslova ťa preprogramuje na pokoj. No v našej emočnej rovine stretching uvoľňuje napätie, v tele držíš stres, hnev aj smutok. Keď sa natiahneš a dýcháš, pustíš ich. Každé uvoľnenie svalu je ako emočný výdych. A na našej mentálnej rovine, mysl a odolnosť, stretching ťa učí držať v diskomforte, dýchať napätí a nestratiť pokoj. Presne ako v ťažkých momentoch života. A preto vlastne stretching nie je len o naťahovaní tela a svalstva, ale zároveň slúži to ako psychohygiena, reset pre tvoju myseľ, emócie a tvoj nervový systém. Ej starý, ak máš nejaký voľný čas, odporúčam ti, daj si stretching. Ja si daj kliky ešte a užívaj nedeľu. Vidíme sa zajtra. Peace. Prichádza druhé kolo. Môžem? Pod vedením. Môžem? Od Stuttgarta. Poď, bratu, poď. Vidíte tie ramená. Hlavu vystri. Dívaj sa na mňa. Tak. Precituj. Menzo Renoren. To je ono. Jo, a.k.a. To je ono.